Čaute. Ešte kombuči, jednak tam som chcela pridať nejaké veci, ako sa to robí, lebo je tzv. Materská kombuča ako huba a veľa ľudí to kupuje od niekoho, kto už to akože má, ale ono sa to dá úplne jednoducho doma vyrobiť. Z kupovaného kombučového nápoja, ktorý je v plastovej fľaške, treba vedieť, že stačí ten nápoj preliať proste len do skleneného pohára fľaše. No, lepší je pohár, pretože má široké viečko. A keď sa tá huba spraví, tak sa to dá z toho vybrať, takže by som určite použila pohár. A takto ako to je, proste to tam stačí nechať fermentovať nejakú dobu, alebo ešte prípadne pridať trocha cukru. A ono behom 2 týždňov, niekedy možno že aj z mesiaca, je to treba mať proste pri izbovej teplote okolo tých 20-25 stupňov nechať kvasiť. A ona sa tam tá huba spraví na spodu toho pohára. Ale práve, že ona pracuje v skle. Takže pokiaľ kúpite nepasterizovanú kombuču, normálne živú, a prelejete tú tekutinu do skleneného pohára, tak vám tam vyrastie huba. Takzvaná materská huba. A tá sa potom ďalej používa na výrobu novej a novej kombuče. Takže človek nemusí tieto násady hľadať a kupovať a neviem čo. Je to strašne jednoduché si to ako vyrobiť doma. To som k tomu vlastne predtým zabudla. Aj kombuča, aj ten vodný kefír obsahujú alkohol, pretože ono je to alkoholové kvasenie. Ono je ho tam strašne malinko pri kombuči, to je myslím, že do nejakého 1,5% a pri tom kefíre vodnom je to od 1 do 3%. Kefír kvasí aj v plastovej fľaši, takže tam keď to niekto chce uskladniť trebárs, povedzme v chladničke a zavrieť to v plastovej fľaši, tam je stále tlak a mohlo by vám to fakt buchnúť. Takže mi sa to nestalo, ale čítala som akože také návody, že ako treba na toto dávať pozor. Takže asi toľko, aby to neprešlo do styku s kovom. Teda aspoň tie huby, ale celkovo už tá tekutina by nemala byť akože človek, alebo keď to prelieva cez sitko, že si proste vylejem kefír, keď robím aj mliečný kefír, vylejem si ho, prelejem ho cez sitko, tak to sitko, aby bolo umelohmotné, alebo nejaké z takých tých iných materiálov, alebo možno platienko nejaké, ale to je už moc husté. Proste sitka, aby neboli kovové, pretože ono to tú hubu zabíja, či je to kefírová huba, myslím, že ani kombuča sa nemá miešať lyžičkami a takýmito vecami, naozaj tam treba dávať na to pozor, keď to chce človek miešať alebo odoberať. Treba ten vodný kefír, keď ja ho nepoužijem celý naraz, ale že si odoberiem polovičku, tak samozrejme oplachnúť, aby som tam nič nezaniesla, čiže musí to byť čisté. A povedzme žufankovalo nejakou plastovou, hej, ale aby to neprešlo do toho styku s kovom, no. Hej. Takže toto je jedna z takých dôležitých vecí, lebo to naozaj tie huby zabíja a oni potom sa buď prestanú množiť, alebo začnú byť také nejaké, no naozaj skapaté, oni proste začínajú odumierať a potom ako, samozrejme stratíme efekt, pretože nám išlo o to mať nejakú tú hubu a mať z toho ten kvasný nápoj. Tam bola pointa. Ono to vie proste nafermentovať aj bylinky, tento vodný kefír. Dá sa použiť už macerátovaná ako nejaká voda namiesto čaju, v ktorej to ďalej kvasí. Tak jak sa rôzne veci do toho dajú pridávať, to som už hovorila, že treba poskúšať, sa teším na nejaké návrhy, nápady. Ale našla som ešte jednu super vec, že vie to kvasiť teda aj pel, čo je super vec, proste tak, ako je základný návod na výrobu vodného kefíru, čiže zhruba do tých 3 litrov vody, tých myslím, že 150 ml tej násady tých guličiek, čiže kryštálov kefíru a proste nejaká sladká voda. Na tie 3 litre ide až tých 8-9 litrov buď cukru, hnedého cukru alebo medu. A mne to naozaj tak moc sladko nechutí, takže ja dávam menej. Ja som si to už proste naštelovala podľa seba tak, ako mi to chutí. A keďže mám aj menší pohár, takže nemám to v 3 litroch, tak mne to veľakrát vykvasí do rána 12-24 hodín, to je u mňa taká normálka, ale samozrejme, keď to niekto kvasí s 3 litrami vody a má tam iba tých 150 ml kefíru, tak to kvasí zhruba tých 24 hodín, kým je to také, akože vás to prežene. A potom teda do tých 48 hodín býva taký, povedzme, ideál, potom už je to moc prekvasené. A k tej jednej dôležitej veci, takej inšpiratívnej ešte, že teda dokáže to kvasiť bylinky, aj kvety napríklad. Tak ako máme kefír nachystaný v základnom znení, do ňoho jednoducho iba pridám lyžičku až 2, tie menšie lyžičky, nejaké tie čajové, alebo jednu veľkú nejakú polievkovú toho pelu. To sa dá kúpiť väčšinou od rôznych ľudí, ktorí predávajú také medové výrobky a medoviny a
rôzne tieto veci, tinktúry z toho, takže majú väčšinou aj pel, lebo samotný pel je ťažko stráviteľný pre človeka a ľudia to robia tak, že to dávajú do citronovej vody rozpustiť. Mala som to doma, moc som to nepoužívala, teraz keby som to mala, tak to asi vyskúšam, že možno nakvasené, nafermentované v tom kefíre by to bolo lepšie. Takže osobnú skúsenosť teraz nemám, ale určite sa do toho pustím. A ďalšie takéto tie bylinky, no teraz je bohužiaľ zima, takže sa k moc bylinkám nedostanem, je tak ako obmedzenejší prístup k hocičomu, iba kupovaným, ktoré sú zväčša sušené, ale určite by som, jak mile začne jar rašiť nejaké zelené veci, tak už pôjdem na nejaký ten zber a poskúšam, či možno, že by to vedelo vykvasiť aj také veci ako medvedí cesnak na jar, to neviem, ale každopádne som čítala o takých veciach ako hodiť do toho pár čerstvých lístkov mety, kvôli ochuteniu treba, že toto určite vyskúšam, lebo to som zvedavá, či to bude také svieže, fresh, ako to na prvý pohľad sa zdá. Rôzne ďalšie bylinky, ktoré väčšina ľudí používa ako nejaký skorocel kopiovitý, alebo aj ten druhý, ten širší. Nejaké také vecičky ako kvetinky echinacei, alebo púpava, alebo korene. Skôr tie korene, pretože si tak myslím samo o sebe, je ťažko z nich niečo dostať von a človek to preto zalieva vrelou vodou a proste, aby sa z toho tie veci dostali a vyvarili. Tak tá fermentácia by tomu určite vedela pomôcť. Som ponachádzala ja na internete nejaké návody, kde sú presne napísané litre a ako teda na kombuču. Na ten vodný kefír. Ako na mliečny kefír. Ešte určite aj k tomu reďuveláku niečo pridám, pretože ja som v predchádzajúcom videu povedala, že tam sa proste zakvasia obilniny a viacej som to neriešila, lebo sama som s tým nemala nejakú úžasnú skúsenosť, lebo mi to nechutilo. A možno to bolo aj v príprave, už si presne nepamätám, ako som to robila. To, čo som momentálne našla. Každopádne obilniny, takisto ako strukoviny a veľa ďalších rastlín semiačok, oni uvoľňujú rôzne antinutrienty, ktoré sú ako pre nich ochrana, aby vedeli potom vykličiť niekde a proti parazitom a hocičomu. A to veľakrát nám spôsobuje, že potom nevieme stráviť ani tie minerály, takže preto sa to väčšinou tepelne upravuje. Ale je tu jedna tá super vec, že sa to dá zneutralizovať či už fermentáciou. Takisto niektoré veci sa namačajú do oleja, aj šalaty a rôzne takéto veci sa vždy zadresingujú nejakou citronovou šťavou s olivovým olejom, tak to proste tam to ako keby uvarí, predvarí, aby to bolo pre nás lepšie stráviteľné a nemusíme používať proste nejaké teplo a nejaké ďalšie vitamíny tam zbytočne zničiť, čo je super. Fermentácia má svoj význam pri tých obilninách, lenže oni do tej vody uvoľňujú zo začiatku tie veci, čiže tých prvých 24 hodín by sa to malo prepláchnuť, určite tú vodu nepoužiť. Jako na ten samotný reďuvelák, ako to není ten úžasný nápoj kvasný, lebo tam sú samozrejme rôzne tie škodliviny a kráviny, ktoré my nechceme, takže to je treba prepláchnuť. Potom ešte ďalší deň sa to premýva v čistej filtrovanej vode a až potom sa samotné zrná, po prípade sa robí zmes, že si to v tej vode rozmixujem a mám proste takú, ako keď ľudia robia žitný kvások, že ako múka s vodou a čakám, až to začne fermentovať. Dôležité je, aby tá múka, alebo teda to zrno bolo už také naklíčené. Hej, ono ho treba dostať do tej fázy, kde sa antinutrienty a veci, ktoré nechceme uvoľnia, vyplavia do vody, ktorú nepoužijeme. A vtedy, keď už to začne troška vyhadzovať kličky, že už je to tak akurát, že už tam tie veci nemáme, že je to život, tak vtedy to začať fermentovať. A mal by byť ten reďuvelák akože zdravý, hej, pretože proste s klíčkou a sú v tom samé živiny a ešte je to pre nás uspôsobené, aby sa nám to podarilo vstrebať, aby sme z toho niečo mali, lebo veľa ľudí sa riadi tak rozumovo v jedle, že proste toto obsahuje to a tamto, ale že niektoré enzymy na trávenie nám chýbajú, alebo že sa to proste nevstrebe, to už je druhá vec, hej. Takže ja to berem takto, že podľa seba je to väčšinou dosť stres a záťaž pre telo a odburáva to minerály z tela, ktoré tam už boli. Takže
Preto vlastne mám tému fermentáciu na zimu a v jednom z tých článkov, ktoré som stretla o fermentácii, bolo dokonca, že v rámci kombuči treba je tam veľa B-čkových vitamínov, bolo tam tuším od B1 cez B6 až po B12, čo je úplne super vec, napríklad. Kefíry sú vždy dobré, nielen to nejde iba o to, že na trávenie, lebo kopa ľudí si myslí, že ja aj tak ako proste pôjdem potom na záchod, ale tam není pointa. Pointa je v tom, že to naozaj pomáha znižovať trebárs vysokú hladinu cukru v krvi a takéto veci, ktoré spôsobujú rôzne nerovnováhy a choroby, samozrejme potom sú to chronické choroby alebo kvázi populačné, ktoré sú síce spôsobené našim životným štýlom, ale teda dajú sa nejako troška eliminovať a zlepšiť tým, že si osídlime sliznice čreva baktériami, tými symbiotickými, ktoré nám umožnia žiť namiesto toho, aby sme tam vyživovali baktérie, ktoré nás potom svojimi metabolickými splodinami trovia, hej, a to sú potom všelijaké mykozy a parazity a vecičky, ktoré by sme si tam neželali. Takže podporujte život, skúšajte kombuču a fermentáciu, hlavne teraz v zime, na doplnenie nejakých vitamínov. Múdrosť našich babičiek, prababičiek, takisto rôzne veci fermentovali. Aj jedlo jedli priamo zo zeme, priamo boli v tom kontakte. Proste človek dá lásku a dostane ju späť. A vidíme sa asi v blízkej dobe.